Pán Kolát začal pracovať pre strojovú a traktorovú stanicu Národný podnik Pezinok ako vyučený elektromechanik. V osobnej doprave pracuje od roku 1987 ako vodič prímestských liniek, kde jazdil na rôzne smery v regióne okolia Bratislavy. V súčasnosti jazdí smer Bratislava, Častá, Budmerice, Cífer. Dlhodobo dosahuje vynikajúce pracovné výsledky, čoho dôkazom je aj odjazdených 1 320 000 km bez dopravnej nehody. Pracovné povinnosti si plní zodpovedne a na vysokej profesionálnej úrovni. K svojim nadriadeným a k cestujúcim sa správa veľmi úctivo a vždy je ochotný vychádzať im v ústrety pri zabezpečovaní dopravného procesu. Pán Kolát trvale dosahuje vynikajúce pracovné výsledky a preukazuje mimoriadne schopnosti. Pán Dušan Kolát